Sotva by ste u nás našli ďalšiu sféru, v ktorej sa podnikanie rozbehlo takým závratným tempom, ako v oblasti počítačov. Práve preto si dnes nejeden odborník v tejto oblasti kladie otázku. Existuje u nás ešte nejaký relatívne nenasýtený segment počítačového trhu, kde sa oplatí začať s podnikaním? Podobnú otázku som si kládol pred rokom aj ja. Pracoval som 5 rokov v počítačovej firme, ktorá sa venovala predaju výpočtovej techniky a príslušenstva. Častokrát som sa stretával s prípadom, že sa na nás obratil zákazník, ktorému hrozila nejaká počítačová havária, alebo do ktorého sa vyskytla počítačová havária, že stratil nejaké dôležité údaje na disku, ktoré bolo potrebné znova obnoviť. Uvedená činnosť, ktorú som začal prevádzkovať ja, sa volá data recovery, čiže obnova dát z havarovaných diskov v počítači. Tieto dáta bývajú častokrát veľmi cenné, lebo sa jedná napríklad o tímovú prácu nejakého projekčného oddelenia, alebo sa tam nachádzajú dáta nejakého veľko- alebo malou obchodu, ktoré je potrebné využiť v reálnom čase. Prípadne sa tam nachádzajú nejaké údaje, ktoré je to nejaký súbor meraní, ktoré povedzme nie je možné už spätne znova urobiť. Môžem uviesť nejaký príklad, ktoré som vykonával pre nejaké inštitúcie. Napríklad obrátili sa na mňa vodárne a kanalizácie z istého mesta, kde hrozila strata údajov z pevného disku po nejakej havárii, kde vlastne boli uložené všetky údaje o odberateľoch vody v danom regióne. Alebo sa na mňa obrátilo isté bytové družstvo, kde malo uložené všetky dáta o svojich nájomníkoch, o platbách a úhradách nájomného. Ja si myslím, že je možné začať podnikať ešte v oblasti poradensko-servisnej, v tejto oblasti, čo sa týka výpočtovej techniky, preto lebo menšie firmy, ktoré nemajú dostatočné kapacity na servisnú, respektíve poradenskú službu, by mohli takéto malé firmy suplovať ich činnosť, čo si však vyžaduje určité skúsenosti a prax v nejakej počítačovej firme. A na záver ešte niekoľko užitočných rád pre užívateľov počítačov. Počítačové havárie by som mohol zhrnúť do niekoľkých kategórií. Náhodné zmazanie a ľudská neopatrnosť, úmyselné zmazanie, živelné pohromy, elektrické a mechanické zlyhanie pevného disku, v prípade poškodenie počítačových dát, napríklad počítačovým vírusom alebo nejakým iným programom. Všetky uvedené kategórie počítačových havárií je možné po veľmi dobrom odiagnostikovaní veľmi úspešne obnoviť. Napríklad pri náhodnom zmazaní alebo ľudskej neopatrnosti, prípadne pri úmyselnom zmazaní sa nesmie nič na pevný disk znova zapisovať a až potom odstrániť, povedzme, tieto zmazané dáta. Pri živelných pohromách a pri elektrickom a mechanickom zlyhaní pevného disku je potrebné tento pevný disk opraviť a následne uvedené údaje z pevného disku získať. A pri poškodení dát počítačovým vírusom treba diagnostikovať presne počítačový vírus a následne zachrániť dáta z pevného disku.